Všetko má svoje tajomstvá či ešte neodkryté stránky minulosti a lesy Malých Karpát nie sú výnimkou. V nich sa pred 100 rokmi odohral príbeh mužov rakúsko-uhorskej armády, no hlavne bunkra s názvom Komandant Kaverna. Nuž, aké boli osudy vojakov, ktorí v ňom boli pripravení brániť hranice Bratislavy, sa už asi nikdy nedozvieme, no príbeh bunkra číslo 6 sa nám postupne odkrýva. A to je dôležité nielen z pohľadu minulosti, no hlavne budúcnosti. Tak ja som sa tu potuloval ako dieťa ešte po lese a teda našiel som dieru do zeme s rebríkom, tak ma to zaujalo. Odtedy vlastne taká nejaká vášeň pre tie bunkre vo mne zostala a v podstate keď som sa dozvedel, že na Novom Meste je taký nástroj ako participatívny rozpočet, kde sa dajú získať peniaze na nejaké projekty, tak ma napadlo, že by sa mohol zrevitalizovať vlastne tento priestor tu, teda Veliteľská kaverna. Je to priamo pod turistickým chodníkom, je to v blízkosti hornej stanice Lanovky, takže vlastne môže to mať veľkú návštevnosť, môže sa spojiť vlastne tieto atrakcie a zvýšiť vlastne celkový počet ľudí, ktorí vlastne by toto miesto navštívili. No a vlastne oslovil som občianske združenie Bunkre s tým teda, že spoločne sme vymysleli zadanie tohto projektu. Vymysleli sme rozpočet a vlastne podali sme to ako jeden z tých projektov do toho participatívneho rozpočtu, o čom potom následne hlasovali ľudia a teda rozhodli tak, že boli nám pridelené prostriedky, vďaka ktorým teda môžeme tento projekt zrealizovať. Samozrejme, všetko je to o práci ľudí, takže povedzme si aj nejaké číslo, že koľko dneska tu ľudí naozaj dre od rana do večera. Tak dneska mám pocit, že je tu tak okolo 20 ľudí, ešte nejakých čakáme, takže v podstate vďaka bagru to nebude až taká ťažká práca, že teda to gro urobí on, ale teda vnútra musíme povynášať teda veľké množstvo kameňov, ktoré ste už určite videli a okrem toho sa teda budú aj spevňovať tie boky tých vchodov, aby sa ďalej nezosúvali a vlastne čistiť to vnútro jednak od odpadkov, druhá vlastne od napadaných kameňov, driev a podobne. Takže to bude asi tak na dnes, potom následne sa uzavrú tie vchody mrežami, aby vlastne ďalej nedochádzalo k znečisťovaniu tých vnútorných priestorov a aby teda sme postupne mohli to tam pripraviť na sprístupnenie verejnosti. Jakub, tak samozrejme stojíme pred Veliteľskou kavernou. To znie hrdo. Veliteľská, tak trošku približ, že v čom je taká iná od tých 50, ktoré sú, dá sa povedať, pod územím Bratislavy. Takže táto je výnimočná hlavne svojou veľkosťou a svojou polohou. Má, ako si môžete všimnúť na nákresy, necelých 36 metrov, 2 poschodia a v prvom rade 4 vstupy. To znamená, že ona vedela chrániť väčšiu oblasť diaľkovou palbou ako hoci ktorá kaverna postavená v Bratislave. Také najväčšia výhoda. Okrem toho aj na obrázkoch si môžete, teda fotografiách si môžete všimnúť, že je aj priestranejšia. To znamená, že mala väčšiu kapacitu, čo sa týka zbraní, výbavy a samozrejme aj posadky v prípade, že by sa sem vojaci dostali. Ja by som ešte podotkol, že táto kaverna má ešte okrem toho, ako aj iné v Bratislave výhodou proti tým svetovým, napríklad poviem v Holandsku, Švajčiarsku a podobne, že boli nevyužité. To znamená, že sa tu nebojovalo, lebo nemeckí spojenci zastavili na Karpatov Rusov. Takže tým pádom sa neprenikli tie jednotky a v takomto stave, ako ich postavili rakúsko-uhorské vojaci a obyvateľstvo, tak aj ostali doteraz. Takže si povedal, že tá má necelých 36 metrov, no ja si myslím, že aj 2 metre, keď treba vynášať kamene, smeti, bordel, drevo, aj 2 metre sú dosť, a nie že len 36 metrov. Tak samozrejme, ten prvotný nános, aby sme sa tam dostali, spraví bager. My potom robíme reťaz, ako ste mohli vidieť, a postupne vynášame ten nános. Práve preto sme si stanovili dlhší čas. Nebude to také, že behom pár víkendov vypracujeme celú kavernu a sprístupne, bude to niekoľkomesačná práca. A teda vďaka mestskej časti Nové Mesto a menovite poslancom Tomášovi Korčekovi a Liborovi Gašperikovi sa nám podarilo už dneska začať a tým pádom vieme začiatkom leta toto sprístupniť. Akože dosť veľa nám podkladov dalo aj Inštitút rozvoja pre Bratislavský kraj, takže hovorím, je to taká spoločná práca. Pán Martin Lačky zase vypracoval pre participatívny rozpočet plán, takže hovorím si, že ideme za cieľom všetci a verím tomu, že začiatkom leta, 28. júna, môžeme tento bunker oficiálne sprístupniť verejnosti.
Si spomenul dvoch pánov poslancov, no vidím, že už položili tie kamene, dreva, takže aj s tvojím dovolením trošku ich vyruším od tej práce. Páni, tak obleky, kravaty, nejdem teraz spievať pesničku od Elánu, ostali doma. Páni, srdcovka, Malé Karpaty a vôbec bunkre? Tak určite áno, je to súčasť lesoparku a my ako poslanci tu za Nové Mesto spadá to do nášho katastrálneho územia. A čo sa týka bunkrov, tak chalani z občianskeho združenia Bunkre majú takúto iniciatívu v rámci Dúbravky. Nám to ukázali a boli sme nadšení, preto sme sa to rozhodli podporiť nielen fyzickou aktivitou a prítomnosťou, ale aj tým, že sme poslanecké odmeny na takýto dobrý účel darovali. Pán poslanec, teraz sa pochváľte a môžete prezradiť to číslo v tých eurách. Bolo to vlastne celoročná poslanecká odmena 1700 eur. Ale samozrejme, už som to opakoval, k tomu musí byť aj láska vôbec tej prírode alebo k bunkrom. Vás ako mladého chalaňa lákalo to loziť, preliezať, niečo také tajomné, neopakovateľné skúmať? Tak chodil som veľmi často do prírody so starým otcom a potom ako každý chalan som sa veľmi rád hral na vojakov a mal som cínových vojačíkov a všetko, čo k tomu patrí. Takže je to taká srdcovka, tie vojenské bunkre? Áno. Veľmi sa teším, keď už to bude spravené. Je to veliteľský bunker, je to teda najväčší bunker, ktorý sú tu v Bratislave, takže myslím, že to bude perfektné a keď to dokončíme, tak pozývam všetkých obyvateľov Bratislavy, ale okolia nech sa dojdú pozrieť. A ešte samozrejme vidím, ste celý od blata. Robota ťažká, pán poslanec? Ale nie, no tak občas sa človek zadýcha, ale dá sa to vydržať. Veľmi rád som prijal pozvanie vlastne Tomáša, ktorý ma prizval k tomuto projektu. Myslím, že tak mi trošku hodil smež, lebo ja sa trošičku viacej venujem tým vinohradom, ale stále sú to naše Karpaty a povedal, že Libor, poď pomôcť, takže samozrejme som tiež prišiel pomôcť. Prispel som nejakou tiež mesačnou odmenou poslaneckou a prišiel som tu aj so senátorom. Sme si urobili taký výlet, jak sa vraví, trošku sme spojili prácu s užitočným aj trošku s oddychom aj do poludňa, takže tiež pomáha zakladať tuto nejaké kamene okolo ohniska, takže myslím si, že je to veľmi fajn. Tak ja sa o túto lopatu samozrejme len symbolicky opieram, lebo naozaj nechcem fušovať do roboty chlapom, ktorí odviedli kus veľkej práce a aj vďaka ním by mala byť táto veliteľská kaverna tu v Malých Karpatoch sprístupnená v lete verejnosti. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.